Krajské osvetové stredisko v Nitre ako organizátor festivalu sa zhostilo náročnej výzvy, keďže sa v priebehu 3 dní odohrá 13 súťažných divadelných predstavení. Tiež nezná schôd. A o čo sú vlastne tie tvoje schôdze? Miestni ľudia majú problém s prijímaním. Si by potrebovali niečo, čo by sa dalo prijať. Pri pomalom lete načúvala nežnému šepotu vetríka a piesňa morských vln. Prižmurila oči, sústredila sa. Zadržala dých, zväčšila rýchlosť a dokázala to. Zväčšila krivku o 1 palec. Vítajte. Dnes som si pre vás pripravila taký kratučký testík. Nemusíte sa ma báť, ja nehryziem. Odložím si pezarsona a môžeme začať. Vidím, že tu máme známe, ale i nové tváre, tak tu nezomrieme, veď dnes už má každé lietadlo v sebe takú malú skrinku a ona pri náraze začne vysielať GPS signál, takže podľa neho nás nájdu. No, presne tak. Už teraz po nás poslali celú záchrannú skupinu ľudia. Lode, vrtuľníky, lietadla, vy si to neuvedomujete? Express 158. Deserky. A ty si daj na vysačky 20. Cukry, tuky, proteíny, kreatín. Však budeme kreatívni. Reseň, kuracie prstia. A chlapci. Zajtra je iba štvrtok. A to je vidina, ktorá nášho Aurosana nejako neupokojuje. Dnes je teda čas rozhodnúť sa, či pôjde doľava alebo do postele. Čas na sľuby, sny a túžby. začala som kýchať, kašľať, dusiť sa. Ale raz okolo mňa preletel holub. A toto sa stalo minulosťou. Nemilujme len jazykom a slovom, ale skutkom a pravdou. Tak teda, čo to bude? Píl alebo sekeru? Ktorá nesie názov Nech žije divadlo. Ale pozor, nie je to len nejaká hociaká oslava, je to oslava 10 ročia. 10 rokov divadelného festivalu, ktorý sa zrodil z odvahy, z nadšenia a poriadnej dávky talentu. Selcerdan, to bola láska. Spočiatku sa stretávali tajne, ale to viete, novinári, paparazzi. A už to bolo on.
Písali v nich všetky noviny, všetky časopisy. Hneď ma previesť! Okamžite ma previesť! Ale ako vás mám previesť, keď nemôžem z mosta? Keby som ja bol z mosta, nepotreboval by som tvoj loď! Pán učiteľ, môj muž by bol neverný. Paluška, tam lezeš! Nelen, že sa tu onej z Chmelárovi tu sláve. Ty mi tu ideš niečo! Čo? Ty ono ma môže, čo môj zlatý? Neviem, ale používam ich niečo. Choose language. English, Chinese, Japanese, Áno. Izbrali ste slovinského jazyka. Slovinčina. Do tváre mi stúpa horúčava, trblietajúce sa zrkadlá, štrngot krehkých pohárov, prekrásne ženy v diamantových šatách, malebná vrava ľudí, veselá zvučná hudba, žiarivé, široké úsmevy. Takže nebudeme to predĺžovať. Víťazom je... Krásny večer. Toto ale, že budem musieť byť úplne nalepená, ale už sme aj tak všetci dolepení. Aj na diplomoch sú výsledky nalepené, takže bude to také motto dnešného večera.